Penaty Golf Resort pri Šajdíkových Humenciach hostil od čtvrtka 7. do nedele 10. júla už tretí ročník prestížnej športovej akcie. Golfový turnaj D+D Real Slovakia Challenge zo série European Challenge Tour. Ide o turnaj najvyššej kategórie hraný na Slovensku. Zúčastnilo sa ho viac ako 150 hráčov, pričom nechýbalo ani 12 hráčov z Čiech a 4 golfisti zo Slovenska. Statoním je veľmi silné. Videli sme tady hráče, kteří hráli i major turnaje, což je v golfovým svete najväčší turnaje v sezóne. Najúspešnejší spomedzi Slovákov a Čechov v tomto turnaji bol napokon Jan Cafourek. Prošiel katem po skvelém druhém kole, ktoré zahral. Videli sme o tomto víkendu jeden hole in one a dneska padnul rekord hřiště 61 ran, což je 11 ran pod normu hřiště. Zaujímavou udalosťou turnaja bola hra norského golfistu Espena Kofstada, ktorý hral o svoju účasť na olympijských hrách v Rio de Janeiro. Do záverečného kola vstupoval až z 12. miesta. V play-off, ktoré sa hralo po prvý raz v histórii turnaja, však rozhodol o svojom víťazstve a kvalifikácii na olympiádu. Súťaž D+D Real Slovakia Challenge tak láka hráčov nielen silným štartovným poľom, skvelým postavením v rámci Challenge Tour, upraveným ihriskom, ale aj starostlivosťou u súťažiacich. Prepisujeme spoločne histórii slovenského golfu. Verím, že do budúcna to pritáhne mnoho nových golfistov do Slovenskej federácie, tak aby slovenské golfové jádro sa zväčšilo a aby samozrejme bylo více golfistov. Aj štvrtý ročník tejto golfovej súťaže sa bude hrať začiatkom júla v Penaty Golf Resort. Novinkou je predĺženie zmluvy promotérskej spoločnosti Realmos Challenge Tour o ďalších 5 rokov.